Moje meno je David Válek, mám 15 rokov. Už 4 roky sa venujem atletike. Zo začiatku som robil viacej disciplín, ako napríklad beh na 60 metrov, skok do diaľky, ale hlavnou pre mňa bola disciplína hod kriketovou loptičkou. Po skončení kategórie mladších žiakov som chcel v hodoch pokračovať a preto som začal trénovať oštep. V roku 2021 som získal svoju prvú medailu v hode oštepom na majstrovstvách Slovenska starších žiakov, ktorá ma aj veľmi potešila, pretože som si vybojoval druhé miesto. V ďalšom roku som sa zúčastnil každých pretekov. Veľmi ma tešilo, že na každom preteku som hodil ďalej a ďalej. Vyvrcholením boli majstrovstvá Slovenska v kategórii dorast, na ktorých som získal zlatú medailu ako najmladší účastník. Potom som sa zúčastnil majstrovstiev Slovenska starších žiakov, kde som tiež vyhral. Na konci sezóny 2022 som sa zúčastnil medzištátneho stretnutia U16 v Znojme, kde som s novým osobným rekordom skončil na 7. mieste. Ďalej trénujem a pripravujem sa na sezónu 2023, v ktorej by som sa chcel zúčastniť na Európskom olympijskom festivale mládeže v Maribore a v roku 2024 na majstrovstvách Európy do 18 rokov. Mojím snom je účasť na olympijských hrách a majstrovstvách sveta. Tento grant chcem využiť na nákup nového oštepu, tréningových pomôcok, ako sú loptičky na techniku a podobné vybavenie. Ďalej na športové oblečenie, tretry a tenisky. Tento grant chcem využiť aj na športové sústredenie na Slovensku a v zahraničí, či vstúpiť do posilňovne. Za vyjadrenú podporu vopred ďakujem.